OK, čaute. Myslím, že môžeme začať. Talk bude po slovensky. Kebyže náhodou niekto má s tým problém, tak môžeme to ešte nejako vysvetliť neskôr. Nastala tam troška nejaká chyba na web stránke. Ale teda, poďme na to. Dnes vám teda poviem niečo o Pythone, Dockeri, ako to všetko spolu spojiť, aké sú tam best practices, aby ste to urobili čo najlepšie a tak, aby ste boli spokojní vy a všetko vám fičalo. Moje meno je Jožo, aktuálne pracujem ako senior Python developer v Sufiu. Kebyže ma chcete nájsť niekde na internetoch, tak môj nick je väčšinou Jožo, tak ma nájdete aj na GitHube a tam sú aj zdroje k tejto prezentácii, keď náhodou si to budete chcieť pozrieť. OK, najskôr malá štatistika. Kto používa Docker v práci alebo na nejakých svojich side projektoch? Ruku hore. Ty kokso, to je takých 95% podľa mňa, takže dobre. Takže prejdeme len rýchlo základy a môžeme ísť na to zaujímavejšie. V rýchlosti, kebyže niekto nevie, tak Docker, ak by som to mal tak rýchlo povedať, je nástroj, ktorý ti umožňuje zabaliť apku do jedného súboru. Simuluje ti tam operačný systém, taký, aký chceš. Máš tam systémové balíčky, aké chceš, vo verziách, aké chceš, s konfiguráciou, akou chceš. A teda nemusíš sa bať, že niečo bude fungovať inak, ako si ty nadefinoval. Keď to teda samozrejme spravíš správne. Zároveň, keď sa ti raz image vybuildí, tak ti zostane taký, aký je, nezmenený. A keď si ho spustíš či už u seba, alebo na niekde servery, tak máš tam vždy to isté. Ďalšia výhoda je, keď si chceš lokálne vyvíjať, tak znovu máš, keď používáš Docker, tak máš prostredie, ktoré je veľmi podobné tvojej produkcii. Teoreticky môže byť úplne rovnaké. A zároveň tvoj kolega, či už je na Linuxe, na Windowse, na Macu, a znovu používa to isté prostredie. My si teda ukážeme taký jednoduchý spôsob, ako vlastne našu Python apku zabaliť do Dockeru. Naša example apka bude spočívať v tom, že je tam Django, a ako databázu budeme mať Postgres, na frontende budeme mať React a všetko to dáme do Dockeru. A tam je aj linka na GitHub. Prakticky, keď si dáš github.com/jožo, tak to tam niekde nájdeš. OK. Docker image sú definované cez Docker file. Toto je ukážka Docker file, ktorý je jednoduchý, funkčný a má svoje problémy. A postupne si vysvetlíme, že prečo. Na začiatku, keby náhodou nikto nevedel, tak zdefinuješ si base image, čiže nejaký ten operačný systém, z ktorého vychádzaš, skopíruješ si zdrojaky, nainštaluješ si systémové balíčky, nainštaluješ si Python balíčky, to isté spravíš s JavaScriptom a na záver si to spustíš cez Unicorn. Je to teda veľmi jednoduché, je to reálne funkčné, tá apka beží, teoreticky ju môžeš používať, ale je to hnus. Hnus je to preto, lebo má to 1,5 giga, zároveň buildí sa to 2 minúty a 10 sekúnd u mňa na počítači, čiže je to problém. Za storage si platíš niekde v cloude, za traffic si platíš, či máš viacej balíčkov v imidži alebo všeobecne hocičoho, zvyšuje sa ti potenciál na nejaké security problémy, zároveň čas je vzácny, ak sa ti to pomaly lokálne buildí, pomaly sa ti to buildí na CIčku, máš prestoje a je to na nervy. OK. Môžeme to zlepšiť. Prvá vec, budeme si ukazovať, ako zlepšiť veľkosť. Dáme si niekoľko tipov, teda znížiť veľkosť imidžu. Na začiatku, toto je ten pôvodný Docker súbor a môžete tam vidieť, že máme pod sebou 4 run komandy. Každý komand v Dockeri ti vlastne spraví novú vrstvu. Nová vrstva znamená, že vždycky sa pridajú nejaké súbory, nejaké bajty na ten tvoj base image. Čím viacej vrstiev, tým väčší image. Vieme to teda zlepšiť. A to je úplne bežná taktika. Run komandy spojíme a zlúčime ich do teda jedného komandu.
Toto chceme spraviť nielen tu, ale všade, kde sa dá. Chceme minimalizovať počet vrstiev. Keď spravíme napríklad len toto, čo je jednoduchá zmena, dostaneme o 10% menší Docker image. Čiže z 1,46 sme klesli na 1,31. Paráda. Vieme to zlepšiť? Vieme. A ďalšia vec, ktorú môžeme spraviť, je, že si vyberieme menší base image. Začínali sme s Debianom, ale Debian napríklad ponúka optimalizovaný balíček, ktorý sa volá Debian Slim. Slim verzia má nejakých cca 30 mega, čiže veľmi mališko a môžeme ju použiť. A môžeme použiť niečo ešte lepšie, a to je, že použijeme oficiálny Python image, ktorý vychádza z Debian Slimu. Keď použijeme toto, tak zároveň nemusíme si sami inštalovať Python, pip a podobné veci. Máme to automaticky nainštalované a klesli sme hneď o ďalších 11%, čiže zrazu máme 1,16 giga v našom imidži. Zároveň niekto by si mohol povedať, že nemali by sme skúsiť použiť Alpine image. Alpine image je iný base image, ktorý má nejakých cca 5 mega, čo je teda ešte lepšie ako 30 mega v Debian Slime. Ale pre Python balíčky by som to neodporúčal z niektorých vecí, kvôli niektorým veciam. Za prvé, Alpine v sebe nemá glib C-čko, čo je C-čková knižnica, ktorú viacero aplikácií alebo viacero tvojich typických Python závislostí potrebuje. A to znamená, že si musíš sám vybuildiť všemožné tvoje Python balíčky, namiesto toho, aby si použil už binary verzie z Pipy. A zároveň, keďže sa tam používa sa tam troška iné knižnice, tak máš ďalšie problémy, čo sa týka konfigurácie a musíš si možno, že častokrát pozerať na internete, ako mám si zrovna vybuildiť nejaký pandas alebo nejakú inú knižnicu. Vieme to teda ešte znovu zlepšiť. Ďalší tip, ktorý by som povedal, je, že vždy, keď sa dá, tak si odstráň cache a inštaluj iba to, čo potrebuješ. Inštaluješ to, čo potrebuješ tak, že si použiješ prepínač no install recommends, ktorý má apt-get. Zároveň apt-getu vieš vymazať jeho cache, to je zase ten posledný riadok. Keď toto spravíš, tvoj image ti klesne na 831 MB, respektíve tento náš image klesne na 831 MB, čo je zrazu o 40% menej ako na začiatku. Vieme to ešte zlepšiť? Vieme. A nezabudni si vždy odinštalovať tie balíčky, ktoré už nepotrebuješ. Tu sme použili Build Essential a teda na konci ho vieme odinštalovať. A zároveň môžeš použiť apt-get auto-remove alebo apt-get clean. Keď toto spravíš, tvoj image ti klesne na 582 MB, čiže to si už 60% menej, ako si bol na začiatku. Vieme to ešte zlepšiť? Vieme. Ďalšia vec, ktorú tu môžeš použiť, je Docker Ignore súbor. Docker Ignore je to isté ako Git Ignore, až na to, že je to pre Docker. To znamená, nenaskopíruješ si do Dockeru niektoré priečinky, ktoré tam vypíšeš. Typicky tam chceš mať veci, ktoré používaš na lokálny development, nejaké virtual environmenty, node modules, nejaké build targety a neviem čo všetko možné. Veci, ktoré proste tvoja apka nepotrebuje na to, aby reálne bežala. Napríklad v tejto našej apke sme si tam dali node modules a build priečinok z Reactu. Keď toto spravíš, a apka ti zase klesne. Reálne klesla o niečo menej, ale je to tá zhruba cca 1%. Ale reálne, keď nemáš iba basic apku, tak tvoj node modules môže mať stovky megabajtov, možno ešte viacej, a vie ti to teda dosť skresať veľkosť imidžu. Vieme to ešte zlepšiť. Docker umožňuje niečo, čo sa volá multistage build. Multistage build znamená, že si vytvoríš dočasné Docker image, ktoré typicky ich nazývame buildere. Tam si vybuildiš, čo potrebuješ, skompiluješ, stiahneš, čokoľvek.
A následne do svojho finálneho imidžu, ktorý vidíme zase tam nižšie, tak si iba skopíruješ tie tvoje súbory, ktoré potrebuješ z buildera do finálneho imidžu. Je to super vec. Napríklad túto vlastne si skompilujeme React appku a skopírujeme si ju k nám, vyslané teda statické súbory. Zrazu sme klesli na 177 MB, čo je teda o 88% menej ako na začiatku. Moja otázka je, vieme to ešte zlepšiť? Ale hej, vieme to ešte zlepšiť? A môžeme pridať ďalší multistage build, ďalší dočasný Docker image. My ho si tu nazveme PyBuilder, kde si, všimni si, že skopírujeme si iba requirements.txt. Následne nižšie vidíš, že si vybuildíme, teda nainštalujeme si Python balíčky. To znamená, a robíme to samozrejme bez cache, bez nejakých zbytočných závislostí. A keď to takto nainštalujeme, a následne vo finálnom imidži, ako môžeš vidieť, si skopírujeme z PyBuilderu vlastne vybuildené wheels. A potom si ešte nainštalujeme, tak image nám klesol o ďalších 5 MB. Znovu, toto je basic appka, kde je pár závislostí. Čím viacej máš závislostí, tým viacej dokážeš ušetriť priestoru takýmto spôsobom. Otázka je, vieme to ešte zlepšiť? Ja už neviem, ak vieš, tak príď ku mne do Sofia a povieš mi, ako na to. Ale výsledok je vcelku pekný. Z hrozného, hnusného 1,5 GB imidžu sme klesli na vcelku pekných 172 MB. Kebyže ti to nestačilo, existuje taký super nástroj, ktorý sa volá Dive. A ten ti umožní analyzovať tvoj Docker image. Vidíš tam všetky vrstvy, ich veľkosti, a vidíš, čo sa zmenilo, čo sa pridalo, odstranilo a podobne. Čiže keď chceš ísť fakt veľmi do hĺbky, toto je niečo, čo ti odporúčam. OK. Zlepšili sme veľkosť nášho imidžu, ale to nie je všetko. Potrebujeme zlepšiť aj čas, ako za aký čas sa vybuildí. Prečo? Lebo čas sú peniaze. A zatiaľ, čo sa ti dlho, nejakých 10 minút bude buildiť tvoj Docker image, tak začneš si sa hrať piškvorky s kolegom alebo niečo horšie. A ešte horšia je situácia vtedy, keď potrebuješ robiť nejaký hotfix na produkciu a teraz tvoje CIčko ti trvá 20-30 minút a nie je to dobré. Chceš to mať čo najrýchlejšie. A pripomínam, že na začiatku ten škaredý Docker image, tak mu to trvalo 2 minúty a 10 sekúnd, kým sa vybuildí u mňa na počítači. Na CIčku to bude, podal by som, dlhšie. Po optimalizácii, čo sa týka veľkosti, tak nám to buildenie trvá cca 1 minútu. Ako to vieme zlepšiť? Čo ti samozrejme najviac pomôže, je dobre využívanie cache. Docker si každú vrstvu cacheuje a buildí ju znovu iba vtedy, keď sa niečo v nej zmenilo, alebo keď vrstva, ktorá je pred ňou, sa zmenila. Čiže vždycky, ten tip je, že vždycky si zorať Docker file tak, aby si vrstvy, ktoré sa menia čo najviac, typicky tvoj zdrojový kód, bol čo najnižšie v Docker file. Tým pádom vieš využívať predchádzajúce nakešované vrstvy. To znamená, napríklad v našom prípade, všimni si, že ako to škaredo robíme, najskôr si skopírujeme naše zdrojové kódy a potom si ideme inštalovať naše Python balíčky. To znamená, vždy, keď urobíš zmenu v svojom zdrojovom kóde a dáš si vybuildiť image, tak musíš čakať na to, kým sa ti nainštalujú Python balíčky. To chceš zmeniť a chceš to zmeniť tak, že vlastne svoje zdrojové kódy si kopíruješ úplne nakoniec. A to znamená, keď zmeníš nejaký jeden riadok vo svojom zdrojaku, a Dockeru stačí iba skopírovať súbory, tak takýto Docker image sa ti môže u teba lokálne buildiť možno jednu sekundu. Čiže vieš fungovať prakticky okamžite. Čiže vždy, kde sa dá, využívame cache, aby sme ušetrili čas. Ďalší skvelý tip je build kit.
A ak ste už niekedy optimalizovali čas, ako sa vám buildia image, čo znamená to, koľko používajú Docker, tak poviem, že áno, tak si narazil na BuildKit. BuildKit je nový spôsob, nový nástroj na buildenie Docker imageov. Zapneš si ho jednoducho cez takýto prepínač. No a umožňuje viacero pekných vecí. Jedna z tých vecí je, že dokáže ti buildiť tvoje image paralelne. Napríklad v našom prípade máme tri image, ktoré buildíme. A takýmto spôsobom, ako to vidieť z toho screenshotu, sa buildia paralelne. A predtým nám to trvalo minútu, s BuildKitom klesneme na 29 sekúnd. Celku fajn, 50% dolu. OK, ale čo na CIčku? Na CIčku totiž to začínaš väčšinou, by default začínaš vždycky s čistým štítom. Nemáš tam nakešované svoje Docker image a tvoja pipeline teda by trvala dlho, keby sa ten image mal buildiť od začiatku. Čo môžeš spraviť je použiť svoje prechádzajúce Docker image ako svoje cache. Čiže za každým si zadefinuješ pomočka cache from a image, ktorý chceš používať. Tam by som typoval, že podľa tvojej apky si vyberieš, ktoré image tam chceš použiť. Napríklad si môžeš chcieť použiť posledný image alebo posledný image, ktorý bol vybuildený na tvojej git branchi alebo ešte niečo iné. V Sufiu myslím, že máme nejaké tri takéto cache from prepínače. A toto je pekné a naozaj ti to zrýchli tvoj build, ale problém je v tom, že tie image sa musia stiahnuť niekde z Docker repozitára. No, a to môže byť problém, hlavne keď sú obrovské. Môže to trvať tak dlho, že prakticky ti to nejako nepomôže, možno, že ti to môže zhoršiť ten čas. Vieme s tým niečo spraviť? Vieme. A zase nám tu pomôže BuildKit. S takýmto prepínačom sa tvoje image buildia a následne teda si asi teda niekde pušuješ do nejakého Docker repozitára a buildia sa takým spôsobom, že Docker vie povedať, bez toho, aby si ten image stiahol dopredu, či môže použiť image na svoju cache alebo nie. Alebo teda, koľko z tých cache layerov si vie použiť pre tento nový build. Toto ti teda zachráni veľa času na CIčku. OK. Ďalšia vec, ako zrýchliť buildenie, je upgradeovanie pipu. Nie každý to robí, nie každý o tom vie, ale pip ti dokáže urýchliť buildenie tvojho imidžu. To preto, že keď máš starý pip, tak ti nevie spolupracovať s niektorými wheel packagemi. Wheel packages sú tie veci, ktoré sú prebuildené, máš Python balíčky, ktoré máš prebuildené a môžeš si stiahnuť ich binárnu formu, nemusíš si ich ty sám kompilovať. Starý pip nepodporuje niektoré nové štandardy týchto balíčkov, takže upgrade si pip a pôjde ti to rýchlejšie. A je to teda dobrý tip. Ďalej máme ešte čas si prejsť bezpečnosť a nejaké ďalšie drobnosti, ktoré ti pomôžu. Prvá vec je, čo sa týka base imageov, vždycky používaj oficiálne image. Niekedy, keď začínaš, tak sa ti môžeš zdať v celku cool si stiahnuť nejaký image od nejakého typka, ktorý tam má Django, Vectail, Celery a všetko, čo prakticky potrebuješ priamo v imidži. Ale nevieš, čo to tam je, ako to nakonfiguroval, či to spravil dobre. Zároveň nevieš, či sú tam aké bezpečnostné chyby, či to prešlo nejakým auditom, či sa to bude vôbec nejako aktualizovať. Takže namiesto toho odporúčam použiť normálny, oficiálny base image, nejaký Pythonovský, s tým, že všetko si sám doinštaluješ, nakonfiguruješ ako chceš a máš to pod palcom. Zároveň nepoužívaj to, čo sme urobili doteraz, že nejaké latest image, ale vždycky si pinni konkrétnu verziu. To preto, aby keď sa image bude buildiť u teba, alebo na CIčku, alebo tvojho kolegu, dostanete rovnaký výsledok. Alebo takmer rovnaký výsledok. Čiže čím špecifickejšie, tým lepšie.
známa vec, ale predsa sa to niekedy ešte stále používa. A to je, že používaš root vo svojich dockeroch. To nechceš. Nechceš to preto, lebo samotný docker daemon by default beží ako root. To znamená, na tvojom produkčnom serveri docker daemon má root práva. Zároveň, ak si necháš roota v svojom docker imidži, máš tam potenciálny bezpečnostný problém. A už sa to stalo, že bolo možné eskalovať práva v rámci docker imidžu, a teda útočník sa mohol dostať k tvojmu produkčnému serveru. Nebolo to teda tak dobre ochránené. Čiže vždy, keď sa dá, vytvor si nového usera v Linuxe a prepni sa na neho potom, ako si nainštaluješ všetky balíčky, ktoré si chcel. Myslím, všetky systémové balíčky. Ďalšia dôležitá vec je, že nastala tu taká zmena. Už teda pred nejakým časom. A to je, niekedy sa hovorilo, že volanie apt-get upgrade je anti-pattern v rámci docker fileov. Bolo to v oficiálnej docker dokumentácii ako best practice. To je blbosť, na to treba zabudnúť. Určite si chceš aktualizovať svoje balíčky, chceš, aby boli čo najbezpečnejšie, a nejaký potenciálny problém s tým, že niekde sa upgradne balíček a teraz sa mi niekde nejaká zmení konfigurácia a niečo mi nepôjde, nestoja za to, aby si zavrhol bezpečnostné aktualizácie. Čiže tu nastala zmena. Určite si spustí apt-get upgrade, alebo keď si vravíš, že no, ale ja si nechcem všetky balíčky aktualizovať, tak máš alternatívu. Môžeš si povedať, že si chceš aktualizovať iba tie balíčky, kde nastali nejaké bezpečnostné záplaty. Pri Debiane na to máš takú utilitu, volá sa to deb.sec.an, neviem, ako to mám vysloviť. Jednoducho viete to povedať, ktoré balíčky boli aktualizované kvôli nejakým bezpečnostným problémom. Takto to môžeš použiť. Čo určite chceš je mať security checky na CIčku. Čiže niekde v svojej pipeline potrebuješ zavolať docker scan alebo gripe alebo jeden z takýchto nástrojov. To preto, lebo ak využíváš cache, tak sa ti môže stať, že kvôli tomu, že sa použila cache, tak sa ti nezavolá apt-get upgrade a zostáva ti v docker imidži nejaká bezpečnostná diera. Ja odporúčam používať gripe, preto, lebo je to open source, je to zadarmo. Sám si stiahne svoju databázu zraniteľnosti a vieš to spustiť v pohode aj na lokálne imidže, čo neplatí pri docker scanu, docker scan, ktorý používa teda nástroj zvaný SNIC. Zároveň, keď to budeš mať niekde v nejakej pipeline, odporúčam ti použiť prepínače, ktoré tam vidieť na spodku. To znamená, že chceš, aby ti to vyhubovalo iba vtedy, keď tam sú nejaké fixnuté balíčky. Zároveň môžeš si povedať, že chceš riešiť iba tie bezpečnostné chyby, ktoré majú akože vážnosť medium alebo viacej. Takto to používame my a funguje nám to, myslím, že vcelku dobre. Ešte pár drobností, ktoré môžeš spraviť. Dajú sa v rámci docker imidžov nastavovať environment premene. A tá prvá je taká, ktorú podľa mňa určite chceš mať. Tá ti zabezpečuje to, že Python si nebufferuje output na stdout alebo stdr, ale rovno to teda tlačí. To znamená, že takýmto spôsobom sa ti tlačia rovno aj login a výstup, a to chceš preto, lebo keď ti náhodou spadne tvoj kontajner alebo niečo sa mu stane, tak nechceš, aby just tie logy s errorom boli niekde stratené. Ďalšia vec je, že čo môžeš spraviť s bytecodom, ktorý Python kompiluje. Môžeš to buď si povedať, že nech sa to neukladá vôbec, to je tá environment premena, alebo naopak, počas buildenia imidžu si môžeš zavolať Python balíček compile all, ktorý ti automaticky vybuildí Python bytecode, čiže tie bodka, PYC súbory. Na záver, pár drobností. Docker samozrejme má nejaký ten linter, ktorý môžeš dať do svojho CIčka. Jeden z takých známy je Hadolint. Dôležitá vec je, neukladaj si žiadne secrety do imidžov, to znamená, že buď to porieš cez nejaké nástroje, ktoré sú na to určené, alebo použij nejaký zdieľaný súbor, alebo environment premene, alebo niečo. Keď si veľmi paranoidný, môžeš si svoje imidže signuť a verifynuť.
A sú na to nejaké štandardy, dá sa to pozrieť. Na záver, nezabudni si nainštalovať do svojich imidžov niektoré tooly, ktoré potrebuješ na debugovanie nejakých chýb. To znamená nejaký curl, less, top alebo niečo podobné. To je z mojej strany asi všetko. Ďaká, teda, že ste tu boli. Kebyže vás baví robiť niečo takéto, baví vás Python, tak príďte sa pozrieť ku nám do Sufia. That's all. Ďaká. Ďaká za talk. Máme 4 otázky. 4 otázky na slajdo. Tak len rýchlo vybereme od konca. Jak sa staviate k stavaniu takej aplikácie v jednom image versus viac interoperujúcich kontajnerov pomocou Docker Compose? Samozrejme, také bežné zlaté pravidlo je, že jeden kontajner je jedna apka, a to znamená, že máš viacero kontajnerov, teda viacero Docker imageov, ktoré ti teda nejakým spôsobom spolupracujú, čiže Docker Compose, alebo Docker Swarm, alebo potom asi nejaký Kubernetes niekde na produkcii. Takže určite jeden kontajner, jeden proces, jedna apka. Mm-hmm. Ďakujem. Vyberme rýchlo túto otázku, aj keď mám pocit, že už si nám trocha odpovedal. Máš nejaké tipy a triky, ako sa vyhnúť cache invalidation, ktorá je spôsobená updatami v operačnom systéme? Áno, aj nie. Úplne by som povedal, že nechceš sa tomu vyhnúť, predsa chceš mať upgradeované nejaké bezpečnostné problémy. Čo môžeš spraviť je, že BuildKit ti umožňuje si namountovať cache, či už pre pip alebo pre apt-get na svoj lokálny stroj. To znamená, že nemusí sa ti to vždycky všetko stiahnuť z internetu pri buildení imidžu, ale môžeš si to nastaviť tak, aby sa ti to najskôr pozeralo u teba na tvoj laptop alebo niečo iné, kde máš tej cache už dopredu dané. Ale je to taká, nie je to ešte stable feature, takže ja to ešte osobne nepoužívam, ale takýmto spôsobom si to vieš asi, že urýchliť. Ja len doplním otázku odo mňa. Čo si myslíš o odstraňovaní nejakých balíčkov zo systému? No, v princípe, čím menej máš balíčkov, menej bajtov, tak tým lepšie. Hlavne, čo sa týka bezpečnostného rizika, čím menej tam máš nejakých aplikácií, tým menej sa ti môže stať, že sa tam nejaká diera objaví. Takže za mňa, čím menej, tým lepšie. Menej, niekedy viac. Jasne, ďakujem. Máš skúsenosť s rootless Dockerom? Je to už nejak ready na produkciu? Takto. Rootless Dockerom. Neviem presne, čo sa tým myslí. Asi, že nepotrebuješ roota na to, aby si buildoval imidže a vôbec robil s tým. Neskúšal som to. Viem, že napríklad Podman, čo je alternatíva ku Dockeru, by default nie je. Nebeží ako root. Ale ja osobne to nepoužívam. Neviem teda povedať, že ako to fičí, ale v princípe asi, keď máš menej tých možností, menej práv, tak tým lepšie. Ak ti to stačí na vybuildenie tvojho imidžu. Uh-huh. A posledná otázka. Nedá sa to ešte zrýchliť uložením apt, npm, pip, cache do CI cache? BuildKit už má nejaký čas, podporuje teda mount type cache. Áno. Hej, to som predtým spomenul v tej prichádzajúcej otázke, v prvej otázke, alebo v ktorej to bolo. Dá sa to použiť. Je to ale teda ešte nie stable feature, ale keď chceš, tak teda áno. Môžeš, smelo. OK. Ďakujem moc a ešte raz potlesk pre Jozefa. Ďakujeme. Mikrobit je programovateľný mini počítač, ktorý ti dovolí prepojiť informatiku s kreativitou. Dá sa programovať veľmi jednoducho a ovládať tak, aby robil presne to, čo chceš.
O pár minút sme zvládli rozsvietiť vlastný obrázok na displeji a chvíľu sme už obrázky diaľkovo prepínali druhým mikrobitom. Mikrobit má v sebe aj super vychytávky, ako sú tlačidlá, senzor pohybu, kompas a teplomér. K mikrobitu ale môžeš pripojiť množstvo ďalších vecí. Tu programujeme, aká animácia sa nám má ukázať na LED pásiku. Ja som na ňom naprogramovala dúhu. Teraz programujeme podľa nôt kohútika jarabého. Najlepšie na mikrobite je, že si viem vytvoriť napríklad blikajúceho robota alebo gitaru, ktorú ovládam tak, že ňou zatraciem, alebo futbalovú bránku, kde mi mikrobit počíta, koľko gólov som dala, alebo kúlové svietiace topánky a tisíc ďalších vecí, ktoré ešte len vymyslím. Mikrobit je hračka, ktorú schováš do dlane a vytvoríš z nej čokoľvek. Tak čo s ňou spravíš ty? Každých 60 sekúnd si 28 000 ľudí predplatí službu Netflix. Odošle sa 197 miliónov e-mailov, stiahne sa 414 000 aplikácií a ukradne niekoľko tisíc hesiel. Na internete sa toho deje veľa. A všetko najdôležitejšie sa dozviete na Živé.sk. Živé.sk. Technológie ľudskou rečou.